Vieš, že 3D tlač je omnoho staršia a aj šialenejšia, než si myslíš? Tu je 10 faktov o 3D tlači, ktoré ťa prekvapia. Prvá 3D tlač nebola z plastu, ale z tekutého kovu. V roku 1971 ju vymyslel Johannes Gottwald, volala sa Liquid Metal Recorder. NASA už vo vesmíre vytlačila náhradné diely. Astronauti na ISS použili 3D tlačiareň, aby si opravili náradie priamo na orbite. A lekári tlačia orgány. Už sa podarilo vytlačiť kožu, cievy, ucho aj experimentálne srdce. Dom z 3D tlačiarne za 24 hodín? Áno, spoločnosť Icon to zvládla. Celý dom za jeden deň. Armáda má prenosné 3D tlačiarne v kontajneroch. V teréne si s nimi tlačia diely na drony, zbrane aj vozidlá. Existujú tlačiarne na jedlo. Tlačia čokoládu, pizzu, dokonca aj rastlinné mäso. 3D tlač zachránila život bábätku. Lekári mu vytlačili prieduškový implantát, ktorý mu pomohol dýchať. Pomáha aj histórii. 3D tlač sa používa na opravu pamiatok ako Koloseum či Notre Dame. Niektoré 3D výtlačky sú pevnejšie než kov. Materiály ako pík, Ultem alebo kevlárové kompozity sa používajú v letectve. Vedel si, že 3D tlač zachraňuje oceány? Vedecké týmy ňou vyrábajú umelé koralové útesy, ktoré obnovujú morské ekosystémy. Z experimentu s tekutým kovom sa stala technológia, ktorá dnes mení medicínu, architektúru aj vesmírne misie. A toto je len začiatok.